Vážení priatelia, vítam vás na dnešnom prvomajovom zhromaždení, ktoré však v dnešných časoch nemôžeme ani omylom nazvať sviatkom alebo oslavou práce. Jediný, kto môže dnes oslavovať našu prácu, sú kapitalisti, pre ktorých Slovensko, ale aj iné krajiny východnej Európy, a myslím si, že tuto kolegovia z Maďarska to vedia potvrdiť, predstavujú len zásobáreň lacnej a kvalifikovanej pracovnej sily. Skutočne naša práca, ale aj poddajnosť a strach im spôsobujú radosť, neraz v podobe miliónových obratov. Oni môžu oslavovať našu prácu, ale i našu hlúposť. Tu sa však zišli ľudia, ktorí si uvedomujú, že kapitalizmus je vykorisťovanie človeka človekom a že je udržateľný len za cenu neustále sa zvýšeného vykorisťovania a vojenských konfliktov. Odmietame, aby napriek neustále rastúcej produktivite nám tu niekto hovoril, že sa ani nedožijeme dôchodku a že je to tak správne a zodpovedné. Ako vôbec sa môže takýto systém nazývať moderným a pokrokovým? Veď je to nezmysel. Ako je možné, že pred 50 rokmi sme s podstatne staršími technológiami išli do dôchodku skôr? Ako je možné, že dnes je snom mať strechu nad hlavou, ktorú splácame celý život, a namiesto jedného domu či bytu zaplatíme 2? Zatiaľ čo pred 50 rokmi sme mohli bez obáv zakladať rodiny. Nuž sú to len rečnícke otázky. My samozrejme vieme, prečo to tak je. Je to tak pretože tento systém, kapitalistický systém, nie je pokrokový, ale je starý, prehnitý, spiatočnícky a protiľudový. A pokiaľ chce ľudstvo na tejto zemi vôbec prežiť, musí byť tento systém zákonite porazený a nahradený lepším, ľudskejším a spravodlivejším zriadením, socializmom. Veď čo je to dnes Slovensko? Dá sa vôbec hovoriť o nejakej krajine? Je to len ekonomický protektorát, na ktorom spravujeme cudzí majetok. Je to protektorát, kde nič nevlastníme, o ničom nerozhodujeme, ale ak chceme aspoň prežívať, musíme sa vedieť obracať. Ale pozor, môžeme nadávať. Aké demokratické a spravodlivé. My chceme a budeme bojovať za taký systém, kde hospodárstvo patrí nám, kde máme skutočné demokratické práva o niečom rozhodovať a kde základné ľudské potreby ako bývanie, práca, zdravie, kvalitné potraviny a vzdelanie sú absolútnym základom potrebným k ďalšiemu rozvoju a nie výsledkom celoživotného snaženia sa. Áno, dnes sa celý život snažíme a naháňame, aby sme zaplatili hypotéku a základné veci. Bojujeme za systém, kde slovo pracujúceho má svoju váhu a nie je len právom vyjadriť názor, ktorým sa nik nezaoberá. Bojujeme za systém, ktorý je demokratický od dielne a panelákového vchodu až po vládu a kde si v údajných voľbách nevyberáme z mediálnych projektov, ktorí nám tu predhádzajú vplyvní kapitalisti a kde sa každý musí zo svojich úloh aj zodpovedať. Bojujeme za systém spolupráce a plánovitosti, v ktorom nepanuje bezhlavá konkurencia, zákon džungle a požieranie jedného druhým. Opäť môžem uviesť jeden príklad a tým je oceliarsky priemysel. Zatiaľ čo socialistická spolupráca otvárala oceliárne podľa potreby a vytvorila 10 000 pracovných miest, tak kapitalistická konkurencia v súčasnosti v oceliarskom priemysle oceliárne zatvára a dosiahla prepustenie už viac ako 80 000 ľudí v celej Európe. Konkurencia je zákonom džungle, ale spolupráca je zákonom civilizácie. Niekto si myslí, že komunisti sú tí, ktorí sa len celý život sťažujú na svoje malé platy a chcú pridať. To však nie je pravda. Prehlasujem, že komunistom by som bol, aj keby som zarábal 5 000 mesačne. Byť komunistom je totiž o základnej spravodlivosti, o ľudskosti a uvedomení si, čo všetko spôsobuje kapitalistický systém. Komunista nevníma len vlastným bruchom, tak nám to prepáčte, už sme raz takí. Na záver chcem povedať len toľko. Ako vidíte, našu stranu nijako neodradil výsledok volieb. Riadime sa pravdou a presvedčením a nie aktuálnymi volebnými výsledkami. Nie sme parlamentaristi, ktorí uvažujú iba percentami. Teší ma, že sa strane darí uvedomovať masy, že získava množstvo pracujúcich v produktívnom veku, ale aj študentov a dôchodcov,
ktorí celý život budovali ľudovú republiku a dnes im ju pred očami rozkradli. Teší ma, že my nehovoríme a nefilozofujeme o pracujúcej triede, ale že my sme pracujúca trieda. Preto česť našej spoločnej práci. Ďakujem za trefný príhovor.